Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu FIFA 17. Teraz som hral Manchester City proti čo sa stalo? Proti Manchester United. Vyhral som 3-2. A teraz vám ukážem ten jeden môj najkrajší gól, aký som dal. Yaya Toure ide pomedzi hráčov, kopnem a od obrancu do brankárovi jasličky. Ukážem vám ešte lepšie. Tady je to, pojďte sa. Jasličky, jaké nádherné jasličky. A oslavil ako kapitán Amerika. A tak vám ukážem ešte, pojďte sa. Joe Hart, tu sú všetko. Jeden môj gól, druhý môj gól, tretí oni mali tu 1 a 2. V 9 minúte od Zlatana Ibrahimoviča. Takže ďakujem, že ste si pozreli video, ak ste noví. Dajte subscribe, odber, like. A prosím vás ľudia, ak ste Slováci, kúknite si, jasne, dajte mi like, keď ste toto dívate, lebo som spravil jeden môj prvý vlog a to mal 110 že ľudia videli. A kde sú tí 110 odoberateľov? Prosím vás ľudia, kúknite si a dajte like a odber. If you are new, subscribe, leave a like and write in a comment if you did. If you didn't like the video, dislike it and why put in a comment. Ak sa vám to video nepáčilo, dajte dislike a napíšte mi prečo do komentárov. Díky, že ste pozreli. Dovidenia.